Transakčná daň, asi najkontroverznejšia daň prijatá v posledných rokoch. V podstate sa jedná o európsky unikát, keďže v blízkom okolí má podobnú daň len Maďarsko. Známejšia je totiž transakčná daň z finančných operácií, ktoré účelom bolo zamedziť špekuláciám na finančných trhoch. Zvyčajne sa tento typ dane zvažoval po finančných krízach. To ale nie je prípad Slovenska, ktoré v podstate po vzore Maďarska prijalo túto unikátnu daň. Unikátna je aj spôsobom legislatívneho procesu. Aj keď išlo o dosť zásadnú novinku v daňovom systéme, tak hneď po oznámení sa jej parametre menili behom pár dní. Aj sadzby sa zvyšovali. Tušíte správne, v tomto videu sa podrobnejšie pozrieme na transakčnú daň. Najprv na jej dopady a sadzby a všetko, čo s tým súvisí, a potom konkrétne na prípady, koho sa daň bude v akej miere týkať. No a na to, ako môžete túto daň čo najviac optimalizovať. Bremeno transakčnej dane si na seba berú primárne podnikatelia. Primárne preto, lebo ako to už v ekonomike a pri nových daniach býva, tak dane dopadajú aj na tých, ktorí ich priamo neplatia. Podnikatelia budú povinní platiť zo skoro každej platby transakčnú daň, ktorá bude pri bankových prevodoch 0,4% z hodnoty transakcie, maximálne 40 eur. To znamená, že pri platbe faktúry v hodnote 20 000 eur zaplatia stále len 40 eur a nie 80. To znamená, že podnikateľ ju zaplatí v prípade, keď napríklad vypláca mzdy, nakupuje tovar alebo platí za služby. Vždy sa ale musí jednať o bankový prevod a nie platbu kartou či platbu cez platobnú bránu. V tom prípade sa transakčná daň neplatí. Ďalšia sadzba sa uplatňuje na výbery z podnikateľského účtu, a to 0,8%. Tu už ale nie je daný strop, čo výbery z účtov dosť nevýhodňuje. Zároveň sa zavádza poplatok za platby kartou, ale v tomto prípade je poplatok fixný, ako keby ste platili za kartu banke, a to 2 eurá ročne. Tu si treba ale uvedomiť, že je to iný poplatok ako poplatok za kartu či vedenie účtu, keďže tieto 2 eurá platíte štátu a nie samotnej banke. Vláda si od tejto dane sľubuje výber vo výške stoviek miliónov eur, čím chce sanovať deficitný rozpočet. Presný dopad dane je zatiaľ ale otázny, keďže ekonomika nie je Petriho miska a nedá sa úplne presne vyrátať, ako sa firmy zachovajú. Čo sa dá ale určite predpokladať, je fakt, že v nejakej miere prenesú firmy svoje daňové bremeno aj na spotrebiteľov. Je to pomerne logické, keďže firmy a aj banky musia na svoje zvýšené náklady reagovať. Samozrejme, je otázne v akej miere. Každé odvetvie je iné, panuje tam iná konkurencia a vo rôznej miere sa bude firiem dotýkať transakčná daň. Zároveň, keďže do veľkej miery sa slovenský systém podobá na ten niekoľko rokov fungujúci systém v Maďarsku, tak sa dá predpokladať nárast používania hotovosti v ekonomike. V Maďarsku stúpol objem hotovosti takmer dvojnásobne medzi rokmi 2013 až 2020. Predpokladá sa aj rast cien finančných služieb, tak ako v Maďarsku, keďže okrem toho, že aj banky platia transakčnú daň, tak zároveň sa musia starať a zabezpečovať systém, ktorý bude dane pre štát strhávať. No a zároveň je v Maďarsku viditeľný presun od platenia bezhotovostne k platbám kartou, ktoré sú oslobodené od dane. Samozrejme, celé zloženie dane je v princípe nespravodlivé. Nepozerá sa na to, či podnikáte rok alebo 10 rokov. Aké máte tržby či zisky, nezdaňuje vaše zisky, ale naopak zdaňuje vaše bezhotovostné odchádzajúce prevody. To znamená, že keď ste podnikateľ, tak platíte transakčnú daň aj za to, že vyplácate zamestnancom mzdy na účet. Uhrádzate dodávateľské faktúry a skrátka všetko, čo je vo vašich nákladoch, a platíte za to bankovým prevodom. Výnimkou sú platby kartou na terminály a cez platobnú bránu. V preklade, keby vaši zamestnanci mali platobný terminál a vy by ste zaplatili firemnou kartou za ich mzdu, tak by ste transakčnú daň neplatili. To sa ale samozrejme diať nebude. Celá daň nie je tak jednoduchá. Platí kopec výnimiek, ktoré najprv známe neboli, až dodatočne sa upravili a doplnili do zákona. Napríklad boli vylúčené rôzne právne formy neziskového sektora, či platby za zdravotné poistenie a sociálne poistenie, alebo platobné operácie súvisiace s verejným obstarávaním. Samozrejme nebudete platiť daň z finančných transakcií, ani keď budete platiť dane alebo za služby štátu. Zoznam výnimiek a rôznych prípadov je aj na samotnej stránke finančnej správy pomerne dlhý. Pri väčšine prípadov ale platí zásada, že daň platia podnikatelia, a teda aj fyzické osoby podnikatelia, teda živnostníci. Trochu paradoxné je, že stačí, že ste slovenským rezidentom, respektíve máte slovenskú spoločnosť, ktorá podniká a zamestnáva v zahraničí, a tak musíte platiť transakčnú daň na Slovensku. Rovnaký princíp sa uplatňuje aj v prípade, že ste zahraničným rezidentom, ale zamestnávate alebo podnikáte na Slovensku. V zákone je totiž táto čarovná formulka.
Pre mňa osobne najväčším paradoxom je fakt, že keď ste napríklad slovenský podnikateľ, ktorý má účet v maďarskej banke a zároveň v Maďarsku podnikáte, tak ste povinní zo svojich platobných prevodov platiť transakčnú daň aj v Maďarsku, aj na Slovensku. Teraz sa možno ako podnikateľ pýtate, ako daň optimalizovať. Tak je niekoľko krokov ako na to. Prvým je samozrejme platenie väčších faktúr. To znamená, že keď máte stáleho dodávateľa, ktorý vám celý rok fakturuje, tak sa s ním dohodnúť, aby faktúry viac zjednocoval a vy ste tak mohli ušetriť na transakčnej dani. To znamená, že miesto 2 faktúr po 10 000 eur poslať radšej jednu 20 000. Samozrejme, rada to je jednoduchá, ale tok peňazí v každej firme môže byť odlišný a nie každý dodávateľ bude mať priestor špekulovať v tomto smere. Druhou dobrou radou je vyhýbať sa výberu peňazí z bankomatu, keďže tie sú zdanené sadzbou skoro 1% bez hornej hranice. Treťou radou je platiť radšej kartou, či už osobne alebo cez platobnú bránu ako bankovým prevodom. Chápem, jednoduchšie sa to hovorí ako robí, keďže situácia nie vždy umožňuje túto možnosť využiť. No a je tu ešte jedna špeciálna možnosť pre živnostníkov, teda skôr je to dôsledok nešikovne nastaveného zákona. Živnostníci totiž nemusia platiť transakčnú daň v prípade, že si prevádzajú peniaze z podnikateľského účtu na osobný, a to v prípade, keď ho majú v jednej banke. V tom spočíva aj tá finta, že stačí, že si živnostník presunie peniaze zo živnostenského účtu na osobný účet a následne potom ako fyzická osoba nepodnikateľ ďalej platí. Špecificky radi to budú mať živnostníci, ktorí využívajú 60% paušálne výdavky. Lebo sa takto de facto transakčnej dani úplne vyhnú, keďže platby do sociálnej a zdravotnej poisťovne nie sú daňou zaťažené. Živnostníci sú povinní mať podnikateľský účet do konca marca, aby si daň nemuseli strhávať sami. Týka sa to skoro 200 000 živnostníkov. Doteraz to nebolo povinné, respektíve zvyčajne to banky vyžadovali, ale štát od živnostníkov nechcel, aby v prípade uplatňovania paušálnych výdavkov mali oddelený osobný a podnikateľský účet. Tu môžete využiť aj akciu sponzora tohto videa Slovenskej sporiteľne, ktorá ponúka podnikateľský účet pre živnostníkov navždy zadarmo. Pri založení online nie je potrebné dokladovať výpis zo živnostenského registra. Plus k tomu dostanete osobný účet na 3 roky zadarmo. Banka za vás bude transakčnú daň, keď nejakú budete platiť, strhávať automaticky a uvidíte to aj vo výpise v Georgeovi. Navyše získate k účtu aj 1% cashback za platby firemnou kartou. Viac informácií k tejto akcii prikladám v popise videa a v pripnutom komentári. No a tí, čo sú štatutári v SROčkách a ostatných právnych formách podnikania, si veľmi nevedia pomôcť. Faktom je, že keď si vyplácajú mzdu, napríklad za činnosť konateľa, alebo si vyplácajú raz ročne podiel na zisku, teda dividendu, v oboch prípadoch platia s ostatnými daňami aj transakčnú daň. No a posledný bod nebude ani tak veľmi rádou. Na začiatku sa veľa hovorilo o tom, že treba si založiť účet v zahraničí, avšak s tým si veru nepomôžete. V tomto prípade, keď robíte transakcie a sídlo máte na Slovensku, ale účet máte v zahraničí, tak či tak sa daní nevyhnete a navyše si budete musieť z transakcií počítať a zrážať daň sami v daňovom priznaní. Pri účte na Slovensku to za vás aspoň spraví banka. Napriek tomu, že sa budete držať týchto bodov, tak sa transakčnej dani s pár výnimkami úplne nevyhnete. Čas ukáže, či daň bude platiť aj ďalšie roky. No a mimochodom, keďže sa blíži čas daňových priznaní, som vám chcel pripomenúť, že tento rok som už nezabudol OZ-ko registrovať na 2% z dane. Čiže keď ma chcete podporiť asignáciou dane, tak ma môžete podporiť a ja vám prikladám všetky potrebné údaje dole v popise videa.